Dobrý deň, zdravím vás z Areny 71, toto je rozhovor s Norbertom Možvodíkom, hráčom Šaštína. Ako hodnotíte prvý zápas? Prehrali ste, ale neboli ste až tak herne na tom zle. Tak my sme supera nepoznali, oni nepoznali nás, bylo vidieť, že sú lepší. Prvých 5 minút sme držali s nimi krok, aj sme dali prvý gól, ale potom bylo vidieť, že oni sú zahratí a dobré mužstvo. Mali ste aj hodne presiloviek, takže budete sa nejako venovať tomu špeciálne? Presilovky, to sme nahrali ešte, keď sme hrávali v Čechách súťaž, takže tam sme sa trochu videli, ale super dobre bránil a fakt boli na ten asi o triedu lepší. Chystáte sa na ďalší zápas v nejakom lepšom tempe, lebo... To je dobrá otázka. Budeme rádi, že to odehrajme, aj tento druhý zápas, my sme si došli iba zahrať. Nabrať ešte nejaké skúsenosti, aké sú tu mužstvá. So slovenskými mužstvami nemáme moc veľkú skúsenosť, ale je vidieť, že sú kvalitne pripravení, sú dobrí. Aký máte cieľ na tento turnaj? Cieľ bol postúpiť zo skupiny, ale to bude veľmi ťažké. Ďakujem za rozhovor. Na maličko.